Tak teraz? Teraz je z teba oficiálny zločinec, hej? Ale oni tak úplne nekradli. Ty sa ho nezastávaj. Na budúce mu doniesť smakovník do basy. Ježmaj, prosím ťa, ale my sme tie veci vážne len vracali. No. Navyše som sa ich ani nedotkol, takže... Takže ty sa len kamaráti s ľuďmi, ktorí kradnú, aby si to potom s nimi mohol vracať. Ja neviem, čo je horšie. Ale... Preboha, čo z toho teraz bude? Bude to mať v registri trestov? Môj zlatý, teba nezamestnajú ani v zbernom sklade, mami. To ťa ubezpečujem. Dnes chcú všade výpisy. Všade ale chcú výpisy. Ale prosím ťa, neštartuj, čak nič také strašné sa nestalo. No dobre, tak ho našli v zamknutej miestnosti, kde nemal čo robiť, áno. Ale to predsa nie je trestný čin. Čo... Tak tebe nič nevadí, ale... nič nevadí. Nie, proste. Tak bude to maximálne na nejaké napomenutie, no. Vypadni spať. Ale to neznamená, že nemáš žaracha, hej? Ale... Vyťahána, prstaň. My to zvládli. Vyťahuj sa ma.